Úvod zápasu nezastihol domácich futbalistov Dunajskej Stredy v najlepšej pohode. Prvú šancu si po rohu vypracovali hostia, ale nepresne zakončil Janošťák. Postupne sa však hráči Dacu zbavili nervozity a nebezpečne útočili. Šimon, Dyňa a Siago namieril do brvna. Vladimír Siago nemal presnú mušku. Futbalisti Brna v prvom polčase húževnato bránili. Šimona strážil Zálesky, Igor Jurčenko sa nepohol od kapitána Dyňu. Boli to však napokon títo domáci futbalisti, ktorí rozhodli. V 34. minúte Šimon otvoril skóre. Julius Šimon takto strelil 15. ligový gól. O 2 minúty putovala lopta od Mikuša cez Šimona. Zálesky ju stratil. Radváni prihral Dyňovi a ten vie premieňať šance. Pavol Dyňa najskôr strelil do Tvardzíka, v zápätí pohotovo dorazil 2:0. V týchto fázach predvádzali domáci pekný útočný futbal, hrali svižne. Po Soldánovej chybe ukázal Šimon perfektný slalom, z ktorého ale Radváni nezakončil. Polčas vyhrali domáci futbalisti 2:0. Já si myslím, že jsme začali toto utkání trošku pasivně, ale podařilo se nám přečkat jako ten počáteční nápor domácích a bohužel potom jsme po takových dvou slepených chybách v naší obraně dostali 2 góly během 1 nebo 2 minut. Si myslím, že tam přišla trošičku taková dekoncentrace jako v mužstvu a škoda, že během 1 minuty není rozhodnuto samozřejmě, ale bude těžké ve druhém poločase, aby jsme utkání se pokusili zvrátit. Lenže gólostroj Dunajskej Stredy sa nezastavil. Po nedorozumení hráčov Brna sa Dyňa so Šimonom rútili na bránu a Dyňa v 49. minúte zvýšil na 3:0. Pavol Dyňa takto zaznamenal svoj 80. ligový gól. Kapitán Dunajskej Stredy bol aj pri ďalšom góle. Prihral Mikušovi, ten vybojoval loptu, prihral Jančulovi a usilovný Žákovič prestrelil Tvardzika 4:0. Tibor Žákovič svietil svoj 3. ligový gól. Po rohovom kope Dyňa posunul Žákovičovi a ten nastrelil brvno. V zápätí predviedli domáci nacvičený signál, ale Radváni dnes nemal svoj strelecký deň. Vyše 5000 divákov videlo najmä v druhom polčase dobrý futbal. Súkeník pekne vysunul Jančulu, ten sa však dnes na hrote nevyznamenal. V záverečnej časti Brňania viacráz nebezpečne zaútočili a Jan Janošťák znížil na konečných 4:1 pre Dunajskú Stredu. Tak ja myslím, že videli sme taký vzrušujúci, nehovorím, že nejaký veľký, ale vzrušujúci zápas a myslím si, že za to, že sme premenili tie šance, že sme si vypracovali, že sme si zaslúžili teda vyhrať. Škoda toho gólu a že by sme mohli mať teda to víťazstvo na 0 a hlavne ma mrzia tie zakončené šance. Ale zasa ma potešili tie realizácie tých štandardných situácií, ktoré sme nacvičovali a myslím si, že boli veľmi pekne prevedené a že boli ukážkové.